Nachádzame sa na festivale Grape, kde okrem super koncertov, dobrej atmosféry a milých ľudí je tento rok aj námestie lásky. To sem priniesla Kofola. A môžete sa tešiť nielen na lásku, dotyky, ale aj niečo viac, napríklad svadby. Tak poďte spolu s nami. Naše zóna náměstí lásky poskytuje útočiště pro všechny ty, kteří si tady chcou zajít na čepovanou, ducnout si se svojí láskou do nějaké z postelí nebo tulivaku. A mimo to tady můžou zažít třeba kázání o lásce, pozvali jsme tady podcastery, psychology, můžou tady zažít taneční workshop s Matyášem Adamcem. Vrchol večera jsou potom reálné svatby, které tady budou probíhat a k tomu máme pro všechny, kteří tady přijdou sliby lásky. Lidi, kteří jsou nezadaní, tak tady najdou taky spoustu aktivit, protože v naší zóně náměstí lásky máme aktivity pro ty, kteří lásku mají, i pro ty, kteří teprve hledají. Ja už sa veľmi teším, pretože práve na tomto mieste hneď za mnou sa začne skutočná svadba. A to s oddávajúcim a aj s matrikárkou, takže bude naozaj platná. Poďte spolu so mnou na svadbu, ja už sa veľmi teším. Z celého srdca vám gratulujem, máte aktuálne po svadbe. Aké sú vaše pocity? Ťažko sa hľadajú slova, ale fakt je to úžasný pocit. Koho to bol nápad? Môj. A kam poputujú vaše ďalšie kroky? Buď zostanete na Grape, alebo posuniete sa niekam inam? No, určite na Grape. Zostávame tu. Spečaťuješ sľub zamilovanosti vybraným párom. Aký je to pre teba pocit? No pre mňa to je naozaj veľmi veľká zodpovednosť, pretože je to niečo, čo robím prvýkrát a necítim sa úplne na to, aby som mohol takto ten taký veľmi dôležitý moment tej lásky naozaj spečaťovať práve ja. Dievčatá, ako dlho už ste spolu? 2 roky sme spolu. A prečo ste sa rozhodli dnes opäť ako keby spečatiť svoju lásku a obnoviť si sľub? My sme sa už rozhodli spečatiť našu lásku minulý rok, takže sme to tak akože zopakovali na Grape. Taká tradícia a je to taká tradícia, no. Čaute, mňa by zaujímalo, že ako sa vám páči dnešné námestie lásky? Veľmi sa nám tu páči, je to tu super, sú super ľudia, super program, takže všetko je super. A na aký program ste prišli? Na sexuálnu výchovu. Asi najviac osvieženie Kofolov. Ako sa vám páči námestie lásky? Fantasticky. Je podľa teba festival ideálne miesto na zoznámenie sa s niekým? Podľa mňa je to super, tak je tu veľa ľudí s výbornou energiou, ľudia sa sem prišli baviť, čiže podľa mňa je fajn sa tu s niekým zoznámiť a niečo z toho môže vzniknúť. Ja si myslím, že určite, keďže 2 roky som slobodný, takže ja si myslím, že určite. Ja si určite myslím, že áno, pretože je tu veľa ľudí, ktorí sú na takej, nazvem to rovnakej vlne, naladení.